Ó môj bože. Dubaj čokoládu už nekupujte. Poďte si ju so mnou urobiť. Ako prvé si v mikrovlnke roztopíme bielu čokoládu, polejem tieto formy, aby tam bol nejaký pekný vzor. Do plastovej misky si navážim 225 g tejto mliečnej čokolády a do tejto maličkej misky si navážim 75 g. Tu mám teda roztopenú čokoládu z mikrovlnky. Teraz si k tejto roztopenej čokoláde prisypem 1/4 neroztopenej čokolády. Tu mám moje krásne formičky. Teraz našu čokoládku dáme si ju do formy. Pekne si ju rozhrniem. Čokoládou párkrát pobuchám. My sme tam nemali bublinky. Prebytočnú čokoládu odškrapnem. Pripravíme si pistáciový krém. Dáme si roztopiť 150 g bielej čokolády. Do čokolády dáme 2 lyžice oleja. Pridáme 100 g kondenzovaného mlieka. 200 g pistáciového masla. Premiešame. Ideme dokončiť našu náplň. Odoberiem približne polovicu. Toto si môžeme odložiť na chleba. 1 lyžičku sezamovej pasty, sol, vydáme cestovinu, všetko spolu zamiešam. Čokoládku už máme krásne stuhnutú. Ideme ju naplniť, zalejeme čokoládou a môžeme jesť. Dáme si tu náš krém. Nedávame to úplne do plná. Čokoládky si zalejeme, rozlejeme po celom. To, kde nám čokoláda pretrča, zotrieme. Takto urobené čokoládky necháme zatuhnúť. Čokoládky máme hotové. Takže skúsime ju vyklopiť, takto opatrne po bokoch. Ja už vidím, aké je krásna. To mi skoro spadla. No, ja som veľmi spokojná. Tak, čokoláda vyšla na výbornú. Poďte ju so mnou ochutnať. Ó môj bože.